Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. V 10. kapitoli 1. listu Korinským čítame prvých 5 veršov. Lebo nechcem, aby ste nevedeli, bratia, že všetci naši otcovia boli pod oblakom a všetci prešli cez more. A všetci boli pokrstení v Mojžiša, v oblaku a v mori, a všetci jedli ten istý duchovný pokrm, a všetci pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skaly, ktorá išla za nimi, a tou skalou bol Kristus. Ale vo väčšine z nich sa nezaľúbilo Bohu, lebo boli pobití a rozmetaní na púšti. Ak si pamätáte, sme naposledy hovorili o tom, ako apoštol Pavel hovoril, že kresťanský život sa podobá behu. Alebo zápas. Pamätajte? Teda nestačí len dobre vyštartovať, ale treba bežať až do konca a stále tak, aby som vyhral. No? Má to určité podmienky a je veľmi nebezpečné v kresťanskom živote si myslieť, tak ja som dobre začal, spasený som z milosti, koniec. No? Je pravda, že Pán Ježiš za nás všetko urobil a že my k tomu nemôžeme nič pridať. Ale takisto je aj pravda, že to, čo pre nás urobil, môžeme stratiť, ak budeme ľahostaví. A nie nadarmo nám tu apoštol Pavel dáva príklad, až taký hrozný príklad. Tento oddiel, ktorý tu čítame, sa začína slovom lebo. No? To znamená, že nadväzuje na to, čo bolo predtým. Ano, lebo nechcem, aby ste nevedeli. Ja tesne predtým hovoril, že preto ja bežím ako ten, kto nebeží na neisto, tak boxujem, že? Do tvári bijem svoje telo, aby som kážoť s iným sám nebol taký, ak sa nedokázal. Teda on chce povedať, my sme síce hovorili vtedy, že on nebojuje o spasenie, pretože spasenie je z milosti. Ale keď mám spasenie a neprejavuje sa to v mojom živote, tak môžem to spasenie stratiť. Môžem ho vlastne svojim životom odmietnúť alebo nejakým spôsobom zahrabať, však ako je napísané o tých hrivnách. Hej? Dostal hrivnu, zahrabal ju, nič s ňou nerobil, bolo mu vzaté aj to, čo mal, všetko. A to je veľmi vážna pripomienka pre kresťanov, lebo rozumiete, keď by sme boli spasení zo zákona, tak by sme vedeli, že na to, aby sme boli spasení, že musíme niečo robiť. Lenže je to určitý taký, akoby niečo ťažko pochopiteľné. Nič nemusíš robiť, aby si sa stal spasený. No? Teda nič. Nič je koľko? Nič. Nič. Takže Pán mi to dal, on ma zachránil. Prečo? Lebo ma má rád, lebo sa tak rozhodol. Ťažko povedať, že prečo ma má rád, to nepochopím asi nikdy. Možno ani vtedy, ja neviem. Proste Boh je láska, to je nepochopiteľné. On z jeho dobrej vôle, tak sa mu to ľúbil. A zrazu, ale keď si kresťanom, to ešte neznamená, že zostaneš sedieť a že teraz nič nebudeš robiť. Nemusíš nič robiť, aby si bol spasený. Ale ak si spasený a nijak sa to neprejaví, tak to spasenie stratí. A to je nám dosť ťažko pochopiť. My by sme boli ochotní pracovať o spasení, ale ťažko nám je pracovať, pretože sme spasení a že sme vďační a že teda chceme s Pánom žiť. Ak odmietame poslúchať Pána, tak nie, že by sme odmietali spasenie, ale odmietame s ním obecenstvo, ale nám potom nemôže nič dávať. A preto je to toto vážne pripomenutie. Existuje taká náuka v kresťanstve, neviem, či ste o nej počuli, ktorá hovorí, že raz spasený, navždy spasený. Počuli ste o tom niekedy? Niektorí tak hovoria, že ak je kresťan raz znovu zrodený a spasený, že už nemôže byť zatratený. Že keby aj čokoľvek robil. No ja si myslím, že toto sa diablovi veľmi páči, takéto učenie, pretože potom si kresťan povie, no tak dobre, raz som bol znovu zrodený, už teraz sa mi nič nemôže stať a môžem si robiť, čo chcem. Tento text nám pripodobňuje kresťanskú skúsenosť k skúsenosti Izraelcov na púšti. A vôbec, ako vyšli z Egypta. A všimli ste si, že koľkokrát tam hovorí, všetci boli pokrstení, všetci jedli, všetci vyšli, všetci, ale väčšina zahynula. To je hrozné,
Ja sa bojím, ja neviem, či sa to môže tak povedať. Neviem, pretože nemám na to nikde biblické miesto. Ale predstavte si, ak by to tak znelo, že všetci kresťania boli znovuzrodení, ale vo väčšine sa nezaľúbilo Bohu. Po znovuzrodení. Ja neviem, či sa to tak môže povedať. Rozumiete? Len si to predstavujem, že Pán Boh vie čísla. Ja neviem čísla. Ale určite, že keď nás na to apoštol Pavel upozorňuje, že v starom zákone to takto dopadlo, on nám chce povedať, a to môže tak dopadnúť aj v novom zákone, lebo tam je napísané, to všetko sa nám stalo výstražným príkladom. Komu? No cirkvi. To nie je len pre starý zákon, to je pre cirkev výstražný príklad, že ak si dobre začal, ak som ja dobre začal, ešte nemôžem kričať hop, ešte som všetko nepreskočil. Ja viem, že som dostal spasenia, že keby som teraz zomrel z milosti Božej, som v nebi. Ale to ešte neznamená, že môj beh som už dokončil a že už ma nečakajú pokušenia, v ktorých môžem padnúť alebo zľahostajne, alebo zabudnúť na to, čo Pán odo mňa chce, odcudziť sa Pánovi a nakoniec aj stratiť. Ja by som chcel, aby toto, aj keď je to nepríjemné, si pripomenul, ale aby nám to veľmi vážne vniklo do duše, ako Božie slovo, ktoré je ostré ako meč, aby sme sa zľakli. No? Peter nám odporúča, aby sme s bázňou bežali tento čas nášho pútnictva. Tak? Aby sme s bázňou, keď ho nazývame otcom, aby sme s bázňou žili. A tam je, že s bázňou a s trasením konajte na svojom spasení. Zase, to neznamená, že máme získavať spasenie, ale my vieme, že máme dočinenia s veľkým, svetým a náročným Bohom. No? Boh je náročný na svetosť, náročný na naše pohnutie. On je náročný na to, po čom túžite. A ja sa vás pýtam, nie aký ste, ale po čom túžite. Túžite mať viac v kresťanstve ako doteraz? Alebo vám to stačí? To je, Pán Boh sa nepýta, aký ste, alebo aký som. On dobre vie, aký som. Ale jeho zaujíma, či som so sebou spokojný, alebo či chcem ďalej. Či som spokojný, že som vyšiel z Egypta, že som znovuzrodený a teraz všetko je v poriadku, alebo či stále chcem sa niekam ďalej hnať a bežať a hľadať a nové veci mám. Nie spasenie, to mám, ale v Pánovi nové veci. A teraz chcem, aby sme porovnali, že či naozaj tie skúsenosti Izraelcov, či sa naozaj dajú pripodobniť k skúsenosti kresťanov. Tak on najskôr tam hovorí o... Všetci boli pod oblakom. Ten oblak je spomínaný v druhej knihe Mojžišovej a je tam v 14. kapitole 20. verši a potom aj v Žalme. No. My by sme ten oblak mohli pripodobniť k Božiemu slovu pre nás, pre kresťanov. No. Pre nich oblak znamenal asi toľko, že ich viedol, kam majú ísť. Pamätáte sa na to, no? Že cez deň bol oblakový, dymový taký, a v noci oheň. Tak? A oni teraz vychádzali z egyptskej zeme, všetci, a išli k Červenému moru. Ako vedeli, kam majú ísť? Oblaky. A to Božie slovo bolo tak mocné, že presvedčilo všetky. Samozrejme, tam boli aj tie zázraky, nie len oblak. Tam boli aj tie egyptské rany, spomínate si však. A medzi Egypťanmi a Izraelcami vzniklo niečo také, že oni vedeli jasne, že musia odísť. No? Tam bola moc Božieho slova a teraz ten oblak ich viedol. A nielenže viedol, ale keď prišli k tomu Červenému moru, pamätáte sa, že ten oblak oddelil Egypťanov, ktorí ich prenasledovali, od Izraela. Spomínate si? Že tam bola nejaká strašná tma a oni proste nemohli sa priblížiť. Teda to bolo to slávne vedenie oblakom hneď na začiatku. Oblak ich potom viedol aj po púšti stále. Ale nám ide teraz o to videnie, že všetci boli pod tým oblakom. A teraz, ako je to v kresťanskom živote? A ako kresťan, alebo ako človek, ešte nie je kresťan, však najskôr nie je kresťan, najskôr je len sveták. Hej? Ako on vie, že ako sa dostať zo sveta von. Ako to vie? No tak, že mu Božie slovo
rozsvietí v srdci pravdu. Pamätáte sa na to? Bolo to tak? Že zrazu ste vedeli, že toto slovo, ktoré sa hovorí, je Božie slovo, že to je pravda. Musel vám to niekto dokazovať? Išli ste sa pýtať niekoho? Vy ste vedeli, že v srdci Boh rozsvietil svetlo a viedol vás cestou, ktorou ste nikdy nešli, o ktorej ste nikdy nesnívali. Boli ste nábožní, mnohí z vás. Neboli ste bezbožní v tom zmysle, ja neviem, kde chodíme. Boli ste nábožní, počúvali ste to isté slovo, chodili ste do kostola, ja neviem, čo ste robili, ale zrazu tam bol nejaký zvláštny oblak. A vedeli ste, že keď pôjdeš za týmto oblakom, pôjdeš to správne. To je Božia cesta. Bolo to niečo celkom nové, celkom iné ako kedykoľvek predtým. Boh sa ozval vo vašom živote. To je najzásadnejšia chvíľa, akú človek môže kedy zažiť. Keď Boh k nemu začne hovoriť, to je nový svet. Všetko je nové, všetko je iné. On je ešte je v Egypte, ale už sa niečo deje. To je nádherné, nie? Ja keď na to myslím, že Boh hovorí, tak to je úžasné. Niekto neviditeľný, niekto všemohúci, o kom ľudia pochybujú, hovoria, že neexistuje, ale ja viem, že so mnou hovorí. Ja vidím oblak. Úžasné. A teraz ten oblak nielenže viedol ich, ale ich aj chránil, ako som povedal. Aj kresťan je chránený od útoku, pretože v tých prvých chvíľach, predstavte si, on ešte nie je kresťanom. Teda ja hovorím kresťan, ale správne by som mal povedať, ten človek ešte neverí. On len vie, že Boh hovorí a vie, že tadiaľ má ísť. On ešte neprijal Pána Ježiša Krista, on ešte neuveril v Neho ako svojho spasiteľa, on ešte nie je zachránený. On len počúva Boží hlas a ide za ním a pred svetom, pred diablom, pred pochybnosťami, pred všelijakými útokmi, ktoré by Satan chcel, aby toho človeka zabrzdil, tak je tam oblak. No zase ochrana. A vidíte, že tá skúsenosť s tým oblakom je aj kresťanská skúsenosť, aj keď je to obraz. Tak? Potrebuje hneď na začiatku človek vedenie a potrebuje ochranu. No a teraz my chceme povedať, že keď sme toto zažili, a to chceme povedať pri všetkom, ešte nám to nestačí. Ešte nám to nestačí. Je to dobré, že to tak bolo, je to správne, je to od Boha, ale ešte to nestačí na celý život. Ak ťa Boh viedol zo sveta von, ak ťa ochránil od sveta, to ešte neznamená, že dnes nepotrebuješ nové vedenie a dnes nepotrebuješ ísť ďalej a dnes nepotrebuješ nový oblak, ktorý ťa vedie a ktorý ťa znovu ochrání. No? Preto je veľmi dôležité sa spýtať, čo som prežil s Pánom, s Bohom dnes. Čo dnes ku mne hovoril Pán Boh, kam, po čom dnes slúžim, aké mám dnes skúsenosti, také porovnateľné s tým, čo som mal voľakej. Teda to je otázka oblaku. Ochrana a vedenie. No? Svetlo na cestu a ochrana. Teraz on tam hovorí ďalej, že a všetci prešli cez more. No tak toto je známa udalosť, však, že keď oni začali sa báť a reptať, že Boh ich vyviedol na to, aby tam zahynuli, a vtedy Mojžiš dostal príkaz, aby už tam sa nemodlil, ale aby rozkázal moru, aby sa rozostúpilo, tak? A more sa rozostúpilo a Boh nechal dúť vietor východný, pamätáte sa, hej? A teraz oni prešli a keď prešli na druhú stranu, tak za nimi išli aj Egypťania. Teraz oni to už začali cítiť, že niečo nie je v poriadku, tam je napísané, že im nejaké kolesá začali odpadávať, alebo niečo také. A už oni cítili, že Hospodin bojuje za Izraelcov. A poďme späť. No to bolo pozdne. Teda to je obrovská vec. To je niečo také, čo sa... Ja sa bojím, že si to aj neviem predstaviť. Predstaviť more. Ja stojí, jak stiaham. Zázrak. A tam je potom napísané, že a more sa vrátilo k svojej moci. Znamená, že medzi tým more nemalo moc. More má obrovskú moc však. Váha vody a teraz vlny. A všetko to, však to je moc. Ale Boh, keď hovorí stvoriteľ, tak more stráca moc. Teraz, čo to môžeme hovoriť v kresťanstve? Aký to má obraz v kresťanstve? Tak predovšetkým to bol zázrak. Bol to zázrak? Čo je to zázrak? To je udalosť, ktorá sa vymýká z rámca
prírodných zákonov. No? Kde je jasné, že je tam nejaká nadprirodzená sila, alebo niečo také. Takže, že teda nejaká duchovná nadprirodzená sila je za tým. To je zázrak. No? Moderný človek neverí v zázrak. Ale pretože veríme v Boha, tak veríme v zázrak. Je ťažké veriť v zázraky, keď veríte v Boha. Boh, ktorý stvoril more, by ho nemohol preliať do druhej nádoby, alebo čo. To je smiešné. Ak človek neverí v zázraky, tak neverí vlastne v Bohu. Boh vládne predsa nad svojou prírodou. Keď ju stvoril, tak nevieš si s ňou rady, tak čo je? Potom nie je Boh. Potom príroda je Boh a Boh nie je Boh. Teda, no, ja si myslím, že keď veríme vo všemohúce Boha, tak nemáme problémy so zázrakmi. Vtedy máme problémy so zázrakmi, keď neveríme vo všemohúceho Boha. Je samozrejme ešte niečo iné veriť, že zázraky sa diali, a ešte niečo iné, že zázraky sa dejú aj dnes. A ešte niečo iné je veriť, že ja môžem dostať od Boha zázrak. Je to rozdiel však. Mnohí veria, že Boh robil zázraky, iní veria, že robia aj dnes, ale ešte iní veria, že Boh robí zázrak aj skrze mňa. No teda, rozumiete, tá viera má rôzne stupne. A to je taký príklad, keď už mimochodom o tom hovorím, ktorý by nám mohol slúžiť pre cestu ďalej. No? Ak veríš, že Boh robil zázraky, veríš, že robí dnes? Ak veríš, že robí dnes, veríš, že urobí aj s tebou? Ak veríš, že urobí s tebou, kedy to urobí? A môžeš kráčať ďalej, je to tak? No, neuspokojte sa so minulými skúsenosťami a s minulými vedomosťami. Stále máme kam ísť, nie? Teda, to je vec, že Boh urobil zázrak pre nás. Urobil Boh zázrak pre nás, aby sme sa stali kresťanmi. Ja sa vás pýtam, nie je odpustenie zázrak? Predstavte si, svätý Boh, ktorý neznesie ani najmenší hriech. Viete o tom, že Boh je svätý a nenávidí aj len myšlienku na zle. Teda on nemôže zniesť nič. U Joba je písané, že aj na anjelo vidí chyby. Veríte, že Boh je taký? Predstavte si, absolútne spravodlivý sudca. My sa trasieme pred sudcami, ktorí sú svetskí sudcovia. Keď máme trošku obavy, že sme niečo vyviedli a nás predvolajú na súd, tak už rozmýšľame, však? Alebo stačí, keď sme spravili dopravný priestup, však? Dostaneme pozvánku, už niečo poviem. Alebo my veľmi, veľmi ľahko narávame so slovom Boh je láska. Boh je láska. Ale nie je nespravodlivá láska. To nie je láska otca alebo matky, ktorá prižmúri oko. Boh nikdy neprižmúri oko. Boh nikdy neprižmúri oko. Boh vždy vidí otvorenými očami, vidí všetko a jediná záchrana je, keď hriech je na Ježišovi Kristu. Nikdy nie je tak, že ja si poviem, no, pán Boh ma má rád, on mi to prepáči. Nič neprepáči. A teraz my môžeme svedčiť o tom, Boh mi odpustí. Považujete to za zázrak alebo nie? To je úplne proti Božej prirodzenosti, v tom zmysle proti jeho spravodlivosti. A on v skutočnosti tie hriechy neodpustil, ale potrestal svojho syna. Rozumiete, čo hovorím? On odpustil mne, ale neodpustil ten hriech, pretože ten môj hriech je potrestaný. Je potrestaný? Ak nie je potrestaný, tak ho máš. Že Pán Boh niekam s ním musel ísť. On je spravodlivý. A žiadny hriech sa vo vesmíre nestratí. Akože zabudnutý. Ako my niekedy zabudneme, že? Požičame si 10 korún a zabudneme vrátiť. A nikdy vás nenapadne, že ste si požičali. Zabudnú. Boh nikdy nič nezabudne. A teraz nám odpustí. Je to zázrak? Ja som sa stal kresťanom zázrak. Pretože Boh mi odpustí. Napriek tomu, že je spravodlivý, napriek tomu, že je svätý, napriek tomu, že nič nemôže zabudnúť, napriek tomu, že nemôže prižmúriť oko, on mne odpustil. Odpustil tebe. Je to zázrak. Sláva, zázrak. Ak si kresťan, tak si kresťanom zázrakom. Prešiel si cez more, ktoré stálo ako steny. To more nerobie. Ale na to, aby si sa stal kresťanom, sa to stalo. Stalo to zázrak.
A tak by sme mohli hovoriť o zázraku toho, že chápeme duchovné veci. My sme telesní od prírodzenosti. A my nemáme radi duchovné veci. Ale Boh urobil zázrak. A ty chápeš, že duchovné veci sú dôležitejšie ako telesné. Je to zázrak? A mohli by sme hovoriť o zázraku, že nás vyťahol zo sveta. A že sme prestali milovať svet. A že máme nové túžby. A tak ďalej. To všetko je zázrak. A o tom nám hovorí more. No? Stal sa zázrak. Prvá vec. Druhá vec, o čom hovorí more, je, že oddelil Izraelcov od Egypta. Však keď sa more zavrelo, tak vedeli, že nemôžu ísť späť. No tak nemohli. Oni keby boli nejak okolo išli, rozumiete, alebo tak. Lenže oni mali skúsenosť, že medzi Egyptom a nimi je more. A tam pochovalo Egypťanov. Však? Oni vedeli, že späť nie cesty. Nie cesty späť. A teraz more existuje v kresťanskom živote. Ak si sa stal kresťanom, tak keď sa pozrieš späť na svet, tak vieš, že tam nemáš čo robiť. Keď sa tam objavíš, tak ťa vysmejú. Čo tento baptista to chce? A keď s nimi začneš ťahať a paktovať a fuškáriť a neviem čo, my všetci dobre vedia, že tam nepatríme. Vedia? Vedia. A my to tiež dobre vieme. Vieme? Niekedy to robíme, ale to je to, čo je tu napísané. Lenže prvú skúsenosť, keď sme sa obrátili, sme vedeli, že svet je za nami a kríž je pred nami. A medzi nami a svetom nie je žiadna cesta. Tam je more. To je oddelenie. Raz navždy oddelenie. To neznamená, že máme výjsť zo sveta, že sa s ľuďmi nemáme rozprávať. To nie je pravda. Pretože my sme boli tak istí, aj tí môžu prejsť cez more. A my ich máme volať ku Kristovi. Ale ja chcem hovoriť o hriechu. Ano? O tom, že s nimi nemáme čo robiť v zlých veciach a máme im prejavovať lásku a rozprávať sa s ľuďmi tak, ako však my sme tiež zo sveta. My nie sme žiadni iní ľudia. Len sme oddelení od sveta, od hriechu more. A to je kresťanská skúsenosť. Lenže, zase pripomínam, všetci prešli cez more, ale nie pre všetkých to znamenalo večné spasenie. Prečo? No preto, lebo mali pokračovať. Tak aj kresťan, ak si dobre začal voľakedy a spomínaš si, ako ťa Boh oddelil, tak ešte si nemyslíš, že aj dnes si oddelený. Pretože dnes možno, že si zamiloval svet. A možno, že sa ti lepšie páči príbytok, ja neviem aký, ako príbytok Boží. A to sa môže stať. A my tam potom budeme vidieť, aké konkrétne hriechy robili. Však? Ja som to dneska nechcel celé preberať, aby sme si lepšie mohli všimnúť, že táto skúsenosť Izraelcov je predobrazom kresťanskej skúsenosti a nestačila im a preto ani nám nestačí. Nám stačí na spasenie, rozumiete mi? Ale nestačí nám v tom zmysle na celý život, že si povieme, čak, sme za Červeným morom, už nám nič netreba. A teraz ďalej, po tom oddelení, on tam hovorí, a všetci boli pokrstení v Mojžiša. No krst je známa vec, však? Baptisti sú vlastne známi slovom pokrstenci, hej? Ponorení alebo tak. Od toho máme meno, ako naša skupina, však? Ale krst nám hovorí o nejakých vnútorných veciach, nielen o vonkajších však, že tam niekto je ponorený do vody, ale nám hovorí o viere a hovorí nám o smrti. Však? Krst znamená, že skrze krst ste pochovaní Kristovu smrť a vstali ste k novému životu. A krst je na vyznanie viery. No? A tam je aj napísané, oni keď prešli cez more, a to je zaujímavé slovo, to je v 14. kapitole 2. Mojžišovej. 14. kapitole, tam je napísané, keď videl Izrael tú veľkú ruku mocnú, to, čo učinil Hospodin na Egypťanoch, bál sa ľud Hospodina a verili Hospodinovi aj Mojžišovi, jeho služobníkovi. Vy si predstavte, že až tu je napísané, že mu verí. Dovtedy čo, neverili? Veď ho poslúchali. A krst znamená, že človek naozaj uverí. Však? Oni vtedy naozaj uverili Mojžišovi, vtedy ho naozaj chceli poslúchať a tá ich viera sa prejavila čím?
začali tam tancovať, spievať, chváliť Boha. Pamätáte sa na tú pieseň, čo tam spievali? Nepamätáte? V druhej Mojžišovej, potom ako prešli cez more, spievali pieseň a tancovali a chválili Boha. O to bola radosť nad radosť. Oni mali skúsenosť s Bohom. Už Boh nebol len Boh Abrahámov, ktorý voľakedy dávno voľačo slúbil, ale Pane Bože, kedy sa to stane. Viete si predstaviť tých 400 rokov, čo boli v Egypte a zomierali generácie a rozprávali si, Boh Abrahámovi slúbil, že náš národ, naše pokolenie, my budeme raz v Kanáne. O tom si rozprávali. Kedy to bude? Teraz si predstavte, že táto dlhá túžba sa splnila. A oni naozaj tomu uverili. No tak keď už more je za nami, tak už asi naozaj do toho Kanánu pôjdeme, nie? Teda oni vtedy uverili a boli nadšení a rozprávali o tom. Viera má jednu vlastnosť. Ak naozaj veríš, tak musíš rozprávať. Len ten mlčí, kto naozaj neverí. Pochybnosti nám zatvárajú ústa. Ak naozaj máme vieru v Ježiša Krista a vieru, že on je víťaz a vieru, že nás oddelil od sveta a vieru, že on má budúcnosť a tak ďalej, že sme spasení, tak nemôžeme mlčať. Mlčanie vždy je svedectvom o tom, že niečo nie je v poriadku s našou vierou. Súhlasíte? Prosím? Že nedostatok smelosti je tiež nedostatok vie. Lebo sa bojí sa ten, kto neverí, že Boh je silný. On to možno verí tu, ale neprežíva. To nie je viera. Oni tiež verili, že Boh je všemohúci, ale nevedeli si predstaviť, ako prejdú cez more. Ale keď cez to more prešli, tak už mali smelosť. A potom sa vyjadrili. Bratia a sestry, viera, skutočná viera, nadšená viera, sa vždy prejavuje spevom, svedectvom, tým, že ústa hovoria. Tak je napísané v Novom zákone. Uveril som a preto som hovoril. Čiže si, uveril som a preto som hovoril. Ak nehovoríme, tak niečo je s našou vierou neporiadne. To neznamená, že neveríme, že Ježiš je spasiteľ. To neznamená, že neveríme, že my sme spasení. Ale niečo neveríme. Niečo. Ja neviem čo. To si každý musí sám vyriešiť, že čo neverí. Ale ak sa nám nechce hovoriť, tak niečo s našou vierou nie je poriadne. Teraz ten krst hovoril o viere. Však všetci boli pokrstení. Všetci uverili. Všetci uverili v Mojžiša, uverili v Hospodina. To je krst však, že vnútorne. Ten krst vodou, oni tam neprežili v tom zmysle, že by boli ponorení. Oni len prešli cez tú vodu. Však? Čiže symbolom tiež krstu, že prešli cez vodu, akože zomreli v Egyptu. Ale ten krst hovorí o viere a o smrti. A najskôr hovoríme o viere. A kresťan tiež, keď prešiel zo smrti do života, človek, ktorý sa stal kresťanom, tak uveril. No? Celú svoju dôveru dal Pán. No? To je prvá vec o krste. Druhá je, že zomrel. No? Že zomrel starému životu. Oni zomreli pre Egypt. Izraelci už v Egypte nikdy potom neboli. No, za Jeremiáša, rozumiete. Ale títo istí sa tam už nevrátili. Nečítame o žiadnom z nich, že by sa vrátil do Egypta. Sice niektorí sa potom zbúrili, čak Dátan a Abiram si chceli zvoliť vodcov a že pôjdu späť a tak ďalej, lenže sa im to nepodarilo. Ani jeden z tých, čo tam prešli, sa nevrátil späť do Egypta. Zomreli pre Egypt. Egyptiania nemali od Izraela pokrstu. A tak je to aj s kresťanom, ktorý je pokrstený, ktorý zomrel pre svet. Vie, že do sveta má zatvorenú cestu. Mnohí, aj keď túžia potom ešte po svete, tak a chceli by zase niečo so svetom mať dohromady, vedia, že to nejde. Však, že nejak tie vzťahy sú už také, že patríš do cirkvi, alebo máš iné názory, nevieš sa dobre zabávať, si nepríjemný, hovoríš pravdu. Ľudia sa radi klamú, však, keď sa zabávajú. Radi sa opijú a táru dve na tri, aby im bolo príjemnejšie. Ak si raz skúsil, že čo je to pravda, tak už nikdy nedokážeš robiť to isté. Vždy cítia, že si mŕtvý preto, aj keď kresťania to zase začínajú robiť. Ale vždy je tam niečo, že zomre. No, teraz títo boli všetci pokrstení, to znamená, mali vieru a zomreli, a zase prichádzame k tomu, ale väčšina v tom nezotrvala. Väčšina z nich zahynula na púšti.
Teraz zase musíme vážne pripomenúť, ak je to tvoja skúsenosť, že si uveril Boha a že si aj svedčil, že si hovoril, že si spieval, najradšej by si ho spieval po ulici, že ja som kresťan a proste človek sa teší. Aj? Ak si zomrel pre svet voľa, kedy pýtam sa, aký je dnes stav. Je to aj dnes stav? Ako je to možné, že vo väčšine sa Bohu nezaľúbil? Však mali vieru. A je napísané, že bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, s tým, že keď máš vieru, tak sa Bohu páčiš. Ja si myslím, že tam, ako prešli cez to more červené, takže tam sa páčili Bohu. Nie? Lenže život pokračoval ďalej. A čo bolo ďalej? Obrovské obrátenie, nádherná zmena, svedectvo, dalo aj prebudenie a potom? Viete, že tá najhorúcejšia láva, keď vychladne, tak sa stáva najtvrdším kamenom. No tak možno, že nie najtvrdším kamenom v tom zmysle porovnanie so žulou alebo niečo. Rozumiete, ale keď stuhne, tak rozhodne netečí. A nikoho nedohne. A to sa môže stať aj s kresťanom, že keď je horúci a verí, Boh môže modelovať, je ako taká láva, on vychladne a nikto s ním nepohne. Nikto ho nemôže osloviť, nikto ho nemôže napomenúť, nikto ho nemôže povzbudiť, nikto ho nemôže dostať k niečomu, aby robil prečo. Lebo kresťan vychladne. Preto je tu napísané, že vo väčšine z nich sa nezaľúbilo Bohu, pretože pri najbližšej príležitosti začali reptať. Vy viete o tom, že? Za chvíľu nemali vodu a už reptali. A ešte sú tam dve veci, a ktoré sú maximálne zaujímavé. Tu je napísané, že všetci jedli ten istý aký? Duchovný pokrm a pili z tej istej duchovnej skaly. A to je veľmi zaujímavé. My by sme rýchlo povedali, že jedli mannu, a že pili vodu zo skaly. Však viete, keď Mojžiš hovoril o tej skale, alebo udrel na tú skalu, však potom mal hovoriť a udrel zase. To bolo zlé. Ale prvýkrát mal udreť a správne to urobiť. A jedli mannu. A my by sme si mysleli, že to je ten duchovný pokrm. Ale to nie je pravda. Pán Ježiš jasne povedal, že to nebol ten pravý chlieb z neba. Že to si len najedli, to je len jedli mannu a pomreli. Ale tu je napísané, že oni jedli aj z duchovného chleba. A duchovný chlieb je vždy Božie slovo. Je to tak? A títo ľudia vnímali nielen to, že mali zázračný chlieb, ale vnímali aj slovo Božie. A boli ním posilňovaní, boli s ním vedení do boja, boli ním vedení do práce, však pretože chlieb jesť potrebujete na to, aby ste mali energiu žiť. Je to tak? Potrebujeme jesť, aby sme vládali sa hýbať, vládali pracovať, bojovať a tak ďalej. A oni prijímali Božie slovo a boli posmeľovaní proti Amalachitom a tak ďalej, však proti rôznym tým veciam. Pracovali, postavili stan zmluvy, na to všetko potrebovali duchovnú potravu. Je to tak? Tí oni museli veriť, že Boh hovorí a museli byť k tomu povzbudzovaní, k tej ochote a tej námahe, ktorá vôbec na ten život bola potrebná. A to je veľmi zaujímavé, že tu je napísané, že jedli duchovný pokrm. A pili z duchovnej skaly, ktorou bol kto? Kristus. Nečudujete sa? Pán Ježiš Kristus v starom zákone? Že on išiel za ním. Tým pádom môžeme povedať, že ten Boh, o ktorom tam je písané, však Hospodin, že vlastne bol náš drahý spasiteľ, ktorý sa nám potom im a nám ukázal ako človek. Teda, že sa stal človekom a že ho poznáme ako človek. Pán Ježiš v starom zákone pri Izraelcu. A oni z neho pili. Teda tú istú lásku prežíva. Aj keď jej nerozumeli tak, ako my môžeme rozumieť, pretože my poznáme Golgotu však. My vieme niečo, čo oni nevedeli. Ani nesmívali o tom. Hoci v tých obetiach, baránka a tak ďalej, mali obrazy a rozumeli, že Božia láska dáva obeť a tak ďalej. Ale ja tým len toľko chcem povedať, že mali duchovné zážitky, boli duchovne osviežovaní, voda však nás osviežuje a umožňuje, aby sme mohli tiež žiť,
A oni mali takisto túto duchovnú vodu. Tak napísané, že pili z duchovnej skaly, ktorou bol Kristus. Teda apoštol Pavel tu v duchu Božom nám hovorí, že Izraelci mali veľmi podobnú skúsenosť ako kresťania. No, skoro takú istú. No, tak isté, že nie takú istú, ale všetky tie body, ktoré sme doteraz hovorili, môžeme jasne nájsť vo svojom živote. Našli ste ich? Našli ste však? Je tam oblak však, že nás Boh viedol, je tam more, že nás oddelil, je tam krst, že sme boli ponorení, že sme uverili, že sme zomreli, je tam jedenie, však je tam Božie slovo, ktoré nás posiluje, je tam pitie, v tom zmysle, že nás osviežuje Pán, všetko to tam je. A zase musíme povedať nakoniec, a nie vo všetkých sa zaľúbilo Boh. A ja sa pýtam, som ja z tých, ktorým sa zaľúbi Bohu, ktorých sa Bohu zaľúbi aj neskôr, nielen na začiatku. Toto slovo, tento text nám pripomína také dve miesta písma, ktoré hovoril Pán Ježiš. Matúš, v 24. kapitole, v 13. verši. Hovorí toto. Kto zotrvá až do konca, bude spasený. Kedy je koniec? No keď zomrie. Už ste zomreli? Ešte sme tu, čo? Takže ešte nie je koniec. Takže ešte niečo treba. Ešte treba niečo robiť. Ja znovu opakujem. Spasenie nám vydobil Pán Ježiš Kristus a povedal, je dokonal. Ale to nemení na skutočnosti, že to spasenie treba držať. A treba v ňom chodiť. Pretože ak z neho odbočíme a začneme si robiť po starom, tak môžeme popadať na púšti tohto sveta, ako to niekedy hovorí, tak ako popadali Izraelci. Dobre začali, ale nedošli. Aj my môžeme dobre začať a predsa nedôjsť. A Lukáš hovorí, pán Ježiš teda v Evangeliu Lukášom 21. kapitole, 19. verše, trpezlivosťou si dobite svoje duše. Čo je to trpezlivosť? Kedy treba trpezlivosť? Keď je utrpenie a keď niečo trvá dlho. My si myslíme, že život je krátky, však je krátky. Ale na druhej strane, keď sú problémy v živote, tak je dlho. Držať vierou niečo, to chce trpezlivosť. My by sme chceli už dnes veci, ktoré nám Boh ešte nedal. A chceli by sme už dnes odpoveď na modlitbu a už dnes nejaký zázrak a On nás nechá čakať. A zdá sa nám, že hádam na nás zabudol, že snáď nás nemá rád, a on hovorí, čakaj, a Pán Ježiš hovorí, trpezlivosťou dobíte svoje duše. Čo znamená dobiť? No ako dobiť mesto však. Zvíťaziť, dobiť, získať to pre seba. Tvoja duša ťa niekedy nechce poslúchať. Tvoja duša si chce rozkazovať v tvojom živote, ako sa jej páči. Tvoja duša chce odísť od Boha, chce ukázať chrbát, spasiteľovi, chce zabudnúť na minulosť, na zázraky, ktoré Boh robil a chce sa uvoľniť, však? Chce si požiť, chce si pohovieť, ako sa to hovorí niekedy. Je naša duša taká? Len si trošku oddýchnuť, nech už teraz iný, len trošku sa vyhnúť nepríjemnosti, len trošku ľahšie, to chce naša duša robiť. A Pán Ježiš hovorí, trpezlivosť. Kto stratí svoju dušu, ten ju nájde. Ale ak tvoja duša si bude robiť, čo chce a chodiť za tým, čo sa jej páči a prežívať to, čo sa jej páči a kupovať a predávať a potom budeme ďalej hovoriť však o tých konkrétnych veciach, tak môžeme spasenie stratiť. A ja by som chcel, aby toto slovo nám bolo veľmi vážnym takým mementom, takou pripomienkou, že spasenie je síce zadarmo, ale nie je lacné a neznamená, že ten, kto je spasený, môže žiť ako chce. Milosť nám priniesla aj zmenu života a v tej zmene je treba chodiť. Z milosti. Všetko je z milosti. My si to nemôžeme vybojiť. Ale môžeme to vždy od Boha znovu prijímať a žiť v tom. Túžiť po novom. Túžiť po ďalšom a
hnať sa za ďalšími vecami. Keď som dnes tu, zajtra tu nesmiem byť. Zajtra musím byť trošku ďalej. Nech vám Pán Boh v tomto takto pomáha. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohto YouTube kanála.